Kristom, sláva Jeho veky, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Milí bratia a sestry, aj v túto hodinu Božieho milosrdenstva sa spolu s vami stretávame pri modlitbe korunky Božieho milosrdenstva. Toto vysielanie je špeciálne v tom zmysle, že je teraz Medžugorje a že tu máme teda naozaj vysoké teploty okolo 40 stupňov, ale tak verím, že na šťastie horúce slnko nás neobmedzí v tom, aby sme sa spoločne pomodlili. Viem, že aj na Slovensku hlasili takéto extrémne horúčavy, ale je to o to viacej dôvod, aby sme sa modlili korunku, pretože svätá sestra Faustína na mnohých tých miestach v denníčku píše, že vlastne korunkou mohla vyprosiť aj dážď. A že sa jej to aj veľakrát podarilo. Ona hovorí, že môžeme si to prečítať v denníčku, že dnes je taká veľká horúčava, že je to ťažké vydržať. Túžime po dáždi, ale neprší. Už niekoľko dní je nebo zamračené, avšak stále neprší. Keď som pozeral na rastliny, túžiace po daždi, zmocnila sa ma ľútosť a rozhodla som sa, že sa budem modliť tú korunku, teda ruženec Božiemu milosrdenstvu, tak dlho, kým Boh nespustí dážď. Po olovrante sa nebo pokrylo oblakmi a na zem padal hustý dážď. Tú modlitbu som sa modlila bez prestania 3 hodiny. Pán mi dal poznať, že skrze túto modlitbu možno vyprosiť všetko. Na jednom mieste v denníčku čítame naopak, 1731 odstavec. Dnes ma zobudila veľká búrka. Zúril výchor a dážď, ako by sa roztrhli mračná, každú chvíľu udierali blesky. Začala som sa modliť, aby búrka nespôsobila žiadnu škodu. V tom som počula slova, pomodli sa tú korunku, ktorú som ťa naučila a búrka prestane. Hneď som sa začala modliť tú korunku a ešte som ani neskončila a búrka náhle prestala. Počula som slova, ňou vyprosíš všetko. Ak o to, čo prosíš, bude v zhode s mojou vôľou. Keď sa približila veľká búrka, začala som odriekať tú korunku. V tom som počula hlas anjela. Nemôžem sa približovať v búrke, lebo žiara vychádzajúca z jej úst odháňa mňa i búrku. Ponosoval sa anjel Bohu. V tom som spoznala, aké veľké spustošenie mal vykonať skrze tú búrku. Ale zároveň som poznala, že Bohu bola táto modlitba milá a aká veľká je sila tejto korunky. Preto, milovaní bratia a sestry, aj my sa chceme modliť túto korunku, pretože sám Ježiš nám hovorí, že z ňou si môžeme vyprosiť naozaj všetko. V tejto hodine vyprosím všetko pre seba aj pre druhých. V tejto hodine nič neodmietim duši, ktorá ma prosí pre moje umučenie. Je to hodina, v ktorej sa dostalo veľkej milosti celému svetu. Je to hodina veľkého milosrdenstva pre celý svet. Vždy, keď budeš počuť, ako hodiny odbijajú tretiu, ponaraj sa celá do môjho milosrdenstva, zveleguj a oslavuj ho, vzývaj jeho všemohúcnosť pre celý svet a zvlášť pre úbohých hriešnikov, lebo v tej chvíli bolo otvorené do Korán pre každú dušu. Milí bratia a sestry, preto aj my obetujeme túto korunku Božieho milosrdenstva za to, aby Pán zoslal životodárny dážď na Slovensko, aby zvlážil naše polia, záhrady, lúky, lesy, vinohrady, naše príbytky, naše ulice, naše mesta, aby sa znížili tieto horúčavy, aby zem mohla prijať životodárny dážď, aby rastlinky mohli rásť, stromy mohli rásť, prinášať plody, naše záhrady my mohli dať plody, my aby sme sa osviežili, aby sa zmiernila táto horúčava, tento dopad, aby sa zastavili lesné požiare a tak ďalej. Takže spoločne sa modlíme za dážď nad Slovenskom, aby Pán zoslal požehnanie a vykúpenie vo forme dážďa pre celú našu krajinu, Márinu krajinu. Takže pomodlíme sa práve túto korunku Božieho milosrdenstva. Požehnaný Boh náš teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Verím v jedného Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Prosíme ťa, nekonečne milosrdný Bože, aby si požehnal našu slovenskú zem, aby si nám dal životodárny dážď, ktorý by skropil naše polia, lesy, lúky, vinice, záhrady, domovy, príbytky, naše dediny a mesta, aby sa zastavili lesné požiare, aby sa zmiernili horúčavy, aby ľudia pocítili životárnu vlahu aj na úrode, aby mali všetko hojnosť a dostatok. Pane Ježišu Kriste, vrúcne ťa prosíme na mocný príhovor pre Svätej Bohorodičky, Matky Sedembolestnej Patronky Slovenska, Svätého Jozefa i Ženicha, Svätého Archaniela Michala, Gabriela Rafaela i Svätej Apoštom Rovnej Márii Magdaleny, ktorá má dneska svoj sviatok, na príhovor Svätého Šardola, ktorého si dneska uctievame, na príhovor Svätého proroka Eliáša a Elizea, ktorí mali svoj sviatok uplynulé dni. Ťa, Pane, vrúcne prosíme na príhovor Svätej sestry Faustiny, vypros nám dážď na Slovensku, aby sme sa mohli tešiť Tvojej láske, Tvojej dobrote. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večne Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu a božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami
i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom.
pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätá sestra Faustina, oroduj za nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj za nás. Blahoslavený otec Sopočko, oroduj za nás. O krv a voda, ktorá si ako pramenie milosrdenstva vytrieska pre nás Ježišovo srdca, dôverujem Ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem Ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem Ti. Ježišu, pravda, večná, život náš, pokorne prosím a žobrem o Tvoje milosrdenstvo pre úbohých hriešnikov. Najsladšie srdce môjho Pána, plné ľútosti a nepreniknutelného milosrdenstva, pokorne ťa prosím za úbohých hriešnikov. O najsvätejšie srdce, prameň milosrdenstva, z ktorého vytriskujú lúče nepochopiteľných milostí na celé ľudstvo, pokorne ťa prosím o svetlo pre úbohých hriešnikov. O Ježišu, spomen si na svoje horké umučenie a nedovol, aby hynuli duše vykúpené Tvojou drahocenou najsvätejšou krvou. O Ježišu, keď rozímam o veľkej cene Tvojej krvi, teším sa z jej veľkosti, lebo jedna kvapka by vystačila za všetkých hriešnikov. Aká radosť horí v mojom srdci, keď vidím tú Tvoju nepochopiteľnú dobrotu, o môj Ježišu. Túžim priviesť všetkých hriešnikov k Tebe, aby oslali Tvoje milosrdenstvo na večné veky vekov. Amen. Modlitba zasvetenia sa Božiemu milosrdenstvu. Najmilosrdnejší Ježišu, Tvoja dobrota je nekonečná, pokladnica milosti nevyčerpateľná. Bezhranične dôverujem Tvojmu milosrdenstvu, ktoré prevyšuje všetky Tvoje diela. Zasvecujem sa Ti celkom a bezvýhradne, aby som takto mohol žiť a smerovať ku kresťanskej dokonalosti. Túžim šíriť Tvoje milosrdenstvo tak, že budem konať skutky telesného i duchovného milosrdenstva, starať sa o obrátenie hriešnikov a prinášať útechu tým, ktorí potrebujú pomoc chorým a utrápeným. Bdej teda nado mnou, Ježišu, a chráň ma ako svoje vlastníctvo a Tvoju chválu. Aj keď sa niekedy chvejem strachom a uvedomujem si svoju slabosť, zároveň mám bezhraničnú dôveru v Tvoje milosrdenstvo. Kiež by všetci ľudia spoznali včas nekonečnú hĺbku Tvojho milosrdenstva, uverili mu a oslali ho na veky vekov. Amen. Aby sme získali aj plnomocné odpustky, pomodlíme sa modlu ku Kristovi Kráľovi. Pani Ježišu Kriste, Teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené pre Teba, je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby, zriekam sa zlého ducha i všetky jeho pýchy, i všetkého skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzvlášť sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi Tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem Ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali Tvoje Sväté Kráľovstvo a tak sa Kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysle silom získať plnomocné odpustky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny,
ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu náš, o svojej dobrote a starostlivosti, o Svetú cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka, Petrovho nástupcu, aby ho v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilňuj ho v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim Svetým Duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju česť a užitok Svetej cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve príprav mu korunu večnej slávy. Amen. Drahí bratia a sestry, budeme pokračovať ďalej krížovou cestou, tak ako si to želal Pán Ježiš Kristus, ktorý Faustine hovorí: dcera moja, snaž sa v tejto hodine vykonať si krížovú cestu, ak ti to dovolia povinnosti. Ak si nemôžeš vykonať krížovú cestu, aspoň na chvíľku vodi do kaponky a ucti si moje srdce, ktoré je plné milosrdenstva v najsvätejšej sviatosti. Ak nemôžeš prísť do kaponky, ponor sa do modlitby tam, kde si, aspoň na krátku chvíľu. V tejto hodine vyprosí všetko pre seba aj pre druhých. V tejto hodine nič neodmietim duši, ktorá ma prosí o moje umúčanie. A tak aj my chceme prosiť Ježiša, aby doprial pre Slovensko životodárny dážď. Nie búrky, krúpobytia, ľadovce, ale výchor, ale životodárny dážď, ktorý zvláži túto krajinu, ktorý naplní rieky, jazera, naše nádrže, ktorý zvláži zem, polia, rastliny, vinice, lúky, lesy, záhrady, ktorý priniesie veľkú, bohatú, požehnanú úrodu, ktorý nás všetkých osvieží a daruje nám všetko potrebné pre život, lebo voda je život. Budeme sa modliť krížovú cestu so svätou Veronikou Giuliani. Svätý otec František sa o nej vyjadril, že to je gigant svetosti, že ona je naozaj človek, ktorý po Pane Márii, po svätom Jánovi Krstiteľovi bol jeden z tých najväčších svätých, ktorí chodili po tejto zemi. Prepáčte, že sfľaše len tak putnický, lebo sme na puti a na izbe nie sú síce pohare. A horúco je stále. Ale tak veríme, že Pán nám zošle životodárny dážď. Prvé zastavenie krížovej cesty je: Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Svätá Veronika Giuliani píše: mal som účasť na trestoch, múkach a ponižovaní, ktoré pretrpel Ježiš, keď bol zajatý v Getsemanskej záhrade, až kým bol predvedený pred veľradu, a pritom mi bolo umožnené srdcom trochu preniknúť do tejto bolesti, ktorú trpelo Ježišove srdce, keď dostalo zradcovský bosk od svojho drahého učeníka. Svätá Matka Krista rany, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Druhé zastavenie: Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Svätá Veronika Giuliani píše: tejto noci mi Pán dal milosť prežívať tú bolesť, ktorú on sám trpel, keď nesol kríž. Zdá sa mi, že aj mne dal pocítiť tieto múky a zároveň mi umožnil preniknúť do jeho nekonečnej lásky k nám.
Cítila som, že ma stravuje veľká túžba znova ho milovať čistou láskou. Preto som ho prosila, aby odstránil zo mňa každú prekážku a bola raz celá jeho. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami voči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Môj Bože, naša nevďačnosť a tvrdohlavosť voči tebe spôsobili, že si sa potil krvou. Pochopila som nesmiernosť lásky, ktorú mal Ježiš voči celému ľudskému pokoleniu, pretože to, čo urobil pre mnohých, urobil pre každého osobitne. A zdalo sa mi, že som počul, ako mi povedal, toto všetko som urobil pre teba. Rozjímať o jeho umúčení je vhodný prostriedok na pozdvihnutie sa ponad seba samu a ponad každú prekážku, ktorá je medzi Bohom a mojou dušou. Svätá Matka Krista, rány, ktorým je doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami voči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Svätá Veronika píše, v jednom okamihu som prenikla do tohto utrpenia a bolesti, ktoré trpela Najsvätejšia Panna, keď stretla Ježiša po ceste na Kalváriu. Spolu sa objali syn i matka. A tieto dve zranené srdcia sa spojili do jediného srdca, zjednoteného s Božou vôľou. V tom istom čase, ako ho sprevádzal na Kalváriu, Mária cítila v sebe bolesti a múky, ktoré trpel Ježiš. Obaja sa plní lásky obetovali za nás, nevďačné stvorenia. Keď si len pomyslíme na toto dielo také veľké lásky, mali by sme sa zrieknúť všetkého, čo je chvíľkové a úplne celý sa odovzdať Pánu Bohu. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami voči si. Piate zastavenie, Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi nesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Svätá Veronika píše, moja milovaná, teraz som prišiel, aby som ti dal účasť na utrpení, ktoré som mal pri nesení kríža. Bola to jedna z mojich najväčších bolestí. Teraz, aby som ťa uspokojil, prichádzam k tebe s týmto krížom, aby som ti ho dal ako dar. Keď takto prehovoril, zišiel ten kríž z jeho pliec a položil sa na moje plecia. V tom okamihu som pocítila takú nesmiernu ťarchu a bolesť, až som myslela, že zomriem. Avšak hneď som pocítila, že mi ťarchu uľahčil, bolesť zmiernil a tak som sa vrátila k sebe. Zdalo sa mi, že keď mi Pán ukladal kríž, preniklo mi až do vnútra duše jeho veľké utrpenie. V tom okamihu všetko, čo som dovtedy urobila a pretrpela, javilo sa mi ako nič v porovnaní s touto skúsenosťou. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami voči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie, Pán Ježiš sa stretáva s Veronikou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti,
lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Ježiš hovorí Veronike. Veronika, ja som ten, ktorý toľko vykonal pre tvoje vykúpenie. Vykúpil som ťa svojou vzácnou krvou, pozdvihol som ťa z tvojich trápení, smrteľnými mukami a úzkosťami. Pre tvoje vykúpenie som prijal kríž a trpký kalich mojho umučenia. Trpel som biče a trnie, kríž a klince, potupy, námahu, peste, kopance, údery a iné muky, a to všetko z lásky k tebe. Hovoril som, lebo je pravdivé, že to, čo urobil pre všetkých, urobil pre hociktorú dušu osobitne. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doraňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad dušami v oči si. Siedme zastavenie, Pán Ježiš druhý raz spada pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Svätá Veronika píše, pochopila som, že to nebola ťarcha dreva, kvôli ktorej tak často padal, ale ťarcha vín a nevďačnosti celého sveta. O nesmierna Božia láska voči našim dušiam. On nemyslel na seba, ale na nás. Všetko urobil pre nás a všetko jeho utrpenia, zásluhy tohto utrpenia sú naše. Toľko pokladov, zásluh, čnosti, skutkov, všetko je naše. Nemohla som nič iné, iba plakať, keď som uvažovala o nekonečnej Božej láske ku mne. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. V 8. zastavenie Pán Ježiš sa stretá s jeruzalemskými ženami. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Ježiš hovorí, si moja nevesta, som celý tvoj, som tu, aby som ťa potešil. Keď to Ježiš povedal, umožnil mi lepšie pochopiť, aké sú mu milé naše duše. On by ich chcel z vrúcnej lásky celé pre seba. A zatiaľ, čo mi dával toto svetlo o jeho láske, zdalo sa mi, že sa viac zjednotil s mojou dušou. Zdalo sa mi, že som tak blízko pri Pánovi, že som v jeho tvôni zakúšala nebeskú blaženosť. Svätá Matka Krista, rany, ktorými bol doráňaný, hlboko mi srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 9. zastavenie, Pán Ježiš, tretí raz spada pod ťarchou kríža. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Zdalo sa mi, že keď počas cesty na Kalváriu padol tretí raz, mi Pán povedal, aby som ho žiadala o nejakú milosť, lebo by mi chcel všetko dopriať. Povedala som mu, môj Pane, nechcem iné, len milovať ťa a plniť tvoju vôľu. Počas toho, ako som to hovorila, Ježiš na mňa pozrel s láskou, celkom veselou a veľmi krásnou. Dal mi svoje požehnanie a stratil sa. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doraňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Desiate zastavenie, Pána Ježiša vyzlikajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Zdalo sa mi, že Pán mi dal svetlo o mojom bytí, jeho ničote, a poučil ma, aké užitočné by bolo pre dušu,
keby naozaj prenikla do tejto svojej ničoty, takéhoto pokorenia sa. Zdalo sa mi, že som sa dozvedela o spôsobe, ako poznať seba a dávať Bohu to, čo je Božie, a sebe prisúdiť to, čo naozaj je, totiž nič. Pochopila som, že všetko dobré a čnostné, čo môže byť v duši, je z Boha. Nič dokáže, len nič. Jediný Boh je všetko. Dobro všetko pochádza od Neho a všetko sa k Nemu vráti. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doraňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 11. zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V tejto chvíli mi Boh dal trochu zakúsiť tie múky, ktoré pretrpel Ježiš, keď ho vystreli na kríž. Keď som bola takto položená na kríž a veľmi som trpela, bola som hodená na zem tvárou i celým telom a zdalo sa mi, že tam pre ten ťažký kríž vydýchnem. Už som nemohla viac dýchať ani sa pohnúť. Ruky pribité, nohy dolamané, všetky údy stríznené a cítila som sa akoby neviditeľnou rukou vložené na kríž. Ach, aké múky. Chcem to zniesť z lásky ku krížu a pre Božu lásku. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce tlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Dvanáste zastavenie, Pán Ježiš zomiera na kríži. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Sveta Veronika píše, zdalo sa mi, že z ukrižovaného vyšlo 5 žiarivých lúčov, ktoré prichádzali ku mne. Cítila som, že mi prenikli srdce novou ranou ako predtým, rovnako aj na rukách a nohách. V tom istom okamihu Boh žiadal odo mňa život dokonale ukrižovaný s ním. Začnite čítať knihu Ukrižovaného. Tam sa naučíte každému druhu čnosti. Neochabujte. Nájdete tam stále nové veci. A bude to na veľký prospech pre vašu dušu. Tam sa správne naučíte, ako žiť tento nový život a učte sa dobre. Buďte ku všetkým láskaví, vaše reči nech sú o Bohu. Pozbudzujte jeden druhého rečami o Božej láske, o jeho svetom umúčení, z neho čerpate skutočnú túžbu trpieť radi a z lásky k Bohu. Dodávajte odvahu jeden druhému a vždy sa zachovajte vo svetom pokoji. Majte stále na mysli Ježiša ukrižovaného, tak budete všetko robiť s veľkou horlivosťou a láskou. Svätá Matka Krista, rány, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 14. zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svätým krížom vykúpil svet. Ešte 13. zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Svätá Veronika píše, keď som sa modlila za hriešníkov, videla som ukrižovaného Ježiša a jeho bolestnú matku pri kríži, rovnako ako bola na Kalvárii.
Pán mi povedal, že prišla, aby ma celú premenila na neho, aby ma poznačila znakmi jeho rán. Ja som sa obratila k Presvätej Pani a povedala som jej, tu som pripravená na všetko. Presvätá Panna, v mojom mene ty sama ma obetuj so všetkými svojimi zásluhami, bolestiami a utrpeniami, ktoré si pretrpela pri kríži a v čase jeho presvätého umučenia. Popros svojho syna o odpustenie a zmilovanie pre mňa, ja sa nezmôžem na nič. Svätá Matka Krista rany, ktorým bol doraňaný, hlboko mi srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 14. zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Veronika píše, Boh mi dal pochopiť veľké veci o slovách. Dokonané je, koniec. On dokončil všetko, je na nás začať. Stvorenie musí bezodkladne začať žiť pre Boha a Stvoriteľa, pretože sme neboli stvorení pre Neho, pre seba samých, ale pre Boha. Je potrebné vtlačiť a namaľovať do srdca Ježišovo presväté umučenie, aby bola moja myseľ stále v ňom, aby som z neho získala každé dobro. Boh nám získal svojimi zásluhami, svojimi mukami každé dobro a chce do našich duši vložiť skutočné čnosti. Chce, aby ich správne uskutočňovala a študovala na mojom živote Ježišu Kriste. O môj Bože, cítim, ako sa mi rozpaľuje srdce. Zostávam úžasnutá a ponorená celá v Bohu. Svätá Matka Krista rany, ktorým je doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ešte sa pomodlíme lásky plné prejavy voči všetkým údom ukrižovaného tela Ježišovho od svätej Veroniky Giuliani. Nech je zvelebená, môj drahý a nežný Ježiš, tvoja hlava, z lásky ku mne trním korunovaná. Nech sú zvelebené, môj drahý a nežný Ježiš, tvoje vlasy, z lásky ku mne vytrhané a vyškobané. Nech sú zvelebené tvoje uši, môj Ježišu, z lásky ku mne naplnené urážkami a potupami. Nech sú zvelebené tvoje ústa, môj Ježišu, z lásky ku mne strpnuté pre žlč a ocot. Nech sú zvelebené tvoje oči, môj Ježiš, svetlo mojich očí, z lásky ku mne zahalené a plačúce. Nech je zvelebený tvoj jazyk, môj Ježiš, z lásky ku mne tak vysilený z hlbokého, z lásky plná húčenia. Nech je zvelebená, môj Ježiš, tvoja súcitná a svätá tvár a z lásky ku mne bitá a vyblednutá. Nech je zvelebený, môj tichý Ježiš, tvoj krk z lásky ku mne daný do okol. Nech je zvelebené, môj prekrásny Ježiš, tvoje čisté telo, z lásky ku mne obnažené, bičované a trápené mukami. Nech sú zvelebené tvoje plecia, môj milosrdný Ježiš, z lásky ku mne vystreté a natiahnuté na kríž. Nech sú zvelebené tvoje ruky a nohy, môj zachraňajúci Ježiš, z lásky ku mne pribité na kríž.
Nech je zvelebená Tvoja koža, môj Ježiš. Z lásky ku mne viacerými spôsobmi roztrhaná a zotretá. Nech sú zvelebené, môj Ježiš, Tvoje žily z lásky ku mne otvorené. Pán Boh, zaplať za spoločnú modlitbu, ktorú sme sa modlili spoločne so svätou Veronikou Giuliani, o ktorej pápež František povedal, že je to gigant svetosti. Dneska pozdravujeme všetky Magdaleny, ktoré majú svoj sviatok a slávia oslavujú apoštom rovnú mironosičku svetu Máriu Magdalenu. Taktiež vás pozývame na večerné stretnutie modlitieb so svätým Šarbelom, ktoré sa začne dneska večer o 20. hodine. Zajiste sa dozviete nové zaujímavé veci a spolu sa pomodlíme o požehnanie skrze tohto veľkého svetca do našich každodenných dní. Prijmite záverečné požehnanie. Pán s vami, i s duchom tvojim. Požehnanie všemohúceho Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého, nech zostupí na vás, na vaše rodiny, nech nám Pán dá životodárny dáž, aby sme mohli chváliť a zvelebovať teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán Boh zapal za spoločnú modlitbu, ak sa vám páčili tieto rozjímania svätej Veroniky Giuliani, poprosím aj o prezdielanie tohto príspevku, aby ostatní mohli sa modliť, uvažovať, rozjímať, aby mohli získavať plnomocné odpustky a stávali sa bližšími nášmu nebeskému Otcovi. Kristus medzi nami je a